tomto videu si povieme viacej o sade filtrov Nik Collection a konkrétne o takej podsade týchto filtrov Nik Color FX Pro. Ide vlastne o sadu rôznych presetov, ktoré musím povedať, že sú veľmi dobre nakalibrované. Naozaj ich veľmi rád používam a podľa mňa ich používa 9 z 10 krajinárskych fotografov a možno, že aj 9 z 10 fotografov vo všeobecnosti, to už neviem posúdiť. Každopádne ide vlastne tak, ako som povedal, o sadu presetov. Tieto presety je možné si zakúpiť, nie je to zadarmo, čiže nie je to freeware, ale našťastie ide o jednorazovú licenciu, stoja okolo, myslím, že 140 eur stali minulého roku. Oplatí sa vždy počkať na Black Friday, ja som ich takto kupoval s 50% zľavou. Filtre si nainštalujete a objavia sa vám ako súčasť alebo ako plugin vo Photoshope alebo v Lightroome. Nájdete ich tuto v tejto časti filter a Nik Collection. Ich použitie si ukážeme na dvoch fotkách. Jedna je táto fotka západu slnka z Povrazníka na strednom Slovensku a druhá fotka je Rohačský potok. Na obidvoch si trošku inak ukážeme to použitie týchto filtrov. Začneme s fotkou z Povrazníka. Samozrejme, ja už som predtým spravil základné úpravy a vyvolal som RAW, takže tuto mám hotovú fotku pripravenú na úpravu vo filtroch Nik Collection, čiže stlačím filter. Tuto na spodku nájdem Nik Collection. Ono spolu, keď si kúpite celú tú sadu Nik Collection, tam máte rôzne filtre. Define slúži na odstranenie šumu, analog FX na nejaké simulácie analogového filtra a tak ďalej, analogovej fotografie, HDR, bla bla bla. Ja musím povedať, že veľmi tieto ostatné nepoužívam. Používam vyslovene tento Color FX Pro. Takže keď si ho otvorím, máme tu nejaký update, takže dáme later. Takže v tejto celej sade presetov, ako som už povedal, ja z nich používam plus minus 5-6, ak sa dobre pamätám. Tuto v ľavej časti si ich môžete vyznačiť pomocou hviezdičky Favorites a tuto si ich potom vyberiete. Čiže toto sú tie, ktoré používam ja. Áno. Brilliance Warmth, Glamour Glow, Polarization, Pro Contrast, Skylight Filter a Sunlight. Ukážeme si teda jeden po druhom, čo tieto filtre znamenajú. Brilliance Warmth, ten používam možno z nich najmenej, je to taká klasické pridanie saturácie, zmena farebnej teploty snímku. Je to také, keď áno, všetko toto môžete spraviť v RAWe, ale keď ešte na konci sa mi zdá, že predsa len trošičku by som z toho niečo využil, tak to použijem. Vravím, tu nemusíme si nejak špeciálne ukazovať, áno, nastavenie teploty farieb a tak ďalej. Druhý, ktorý používam veľmi často, je Pro Contrast a v ňom hlavne tieto dve časti, a to Dynamic Contrast a Correct Color Cast. Toto je veľmi zaujímavá vec a to znamená vlastne opravu farebného nádychu. Niekedy sa stretnete s fotkou, ktorú darmo sa snažíte ju upraviť, vyvolať v tom RAWe, meniť nejakú tonalitu, vyváženie biele a tak ďalej. Stále aj na druhý deň, keď sa na ňu pozriem, vidím, že mi niečo na nej neladí a jednoducho sám na to nedokážem prísť. Ako zmeniť to farebné podanie fotky tak, aby sa mi to páčilo, aby to bolo tak, ako si to predstavujem. A sem tam to skúsim cez tento preset Pro Contrast, kedy vlastne potiahnem tento bežec, využijem túto funkciu Correct Color Cast a niekedy to spraví presne to, čo potrebujem. Hej. V tomto prípade to asi nemusíme používať, lebo tá fotka, myslím si, že ten farebný nádych má dobrý, len ide o to, aby sme videli, čo to robí. Hej, samozrejme, ja vždy, keď to idem použiť, každú z týchto funkcií, tak ja si tieto úpravy zobrazujem od minima po maximum, aby som videl ten efekt, ktorý mi to robí a samozrejme potom vo výsledku si to už nastavím oveľa jemnejšie. Druhá vec, ktorú tu používam, je Dynamic Contrast a to je pridanie nejakého dynamického rozsahu sporu s kontrastom. Vidíme, čo to robí. Hej. Vždy, samozrejme, s tým treba opatrne, netreba to dávať na tých 100%. To je nejaký extrémny prípad, čiže vždy sa hýbať v rámci nejakej únosnej miery, tak aby tá fotka vyzerala ešte prirodzene. Hej. Napríklad tu si Dynamic Contrast môžeme aj nechať a použijeme ho.
Pokiaľ chceme, tu sme už aplikovali nejaký filter a chceme použiť ďalší a nechceme o ňo prísť, tak musíme kliknúť na toto tlačítko Add Filter a on nám pridá ako keby novú vrstvu. Čiže tu máme ten pôvodný Pro kontrast a tu dole už máme prázdny filter, ktorý môžeme ísť ďalej a vyberieme si zase, ktorý chceme použiť. Jeden z najčastejšie používaných z mojej strany je Polarization alebo polarizačný filter. A ukážeme si prečo. Ja Polarizak štandardne používam už pri fotení, to znamená, že ja nejako extra ho nepotrebujem na polarizáciu oblohy a najmä teda tej oblohy, lebo ju nechcem prepolarizovať. Ale to, čo to robí veľmi pekne je, že zvýši mi to polarizačný efekt na nasvietených častiach, napríklad trávy, zeleného machu, zelených listov a ukážeme si, čo to robí. Vidíme? Vidíme tú trávu, jej dodať takú veľmi peknú šťavu, veľmi peknú silu toho svetla. A to, čo som vravel, že ja napríklad tú polarizáciu chcem tu použiť, nastavím si ju niekde na 80%, dajme tomu, ale ja ju nechcem už použiť hore na tú oblohu. A tu je potom výborná vec v týchto Color Efex Pro alebo v Nik Collection, že ich viete aplikovať iba lokálne. To znamená, nemusíte ich aplikovať na celú fotku a máte dve možnosti. Buď pomocou tlačítka Control Points, tuto dole pod každým filtrom to nájdete. Pokiaľ označíte plus, tak označíte body, kde sa ten filter má použiť. Pokiaľ použijete mínus, označíte body práve naopak, kde sa nemá použiť. To znamená, že sa aplikuje na celú plochu s výnimkou bodov, ktoré označíte mínus. Ak dáte plus, tak sa neaplikuje nikde s výnimkou bodov, kde dáte plus. Čiže keď dáme cez body plus, tak ja si poviem, že to chcem použiť iba na tú trávu. Takto si tu tieto kontrolné body pridám. Tu keď si na ten bod nájdete, tak vidíte, tu si môžete nastaviť jeho veľkosť a tu si môžete nastaviť jeho krytie, to znamená opacity. To väčšinou nemením. Čiže ideme ďalší plusový bod. Určite aj na tieto stromčeky to chceme dať. Vidíme, čo to pekne robí. A ešte to dáme aj tu. A na tento stredný strom. Čiže teraz, keď si začneme nastavovať silu tohto filtra, tak vidíme, že už to funguje na oblohu nie, už to funguje primárne na tú trávu dole. Čiže necháme to na tých 80%. A toto je filter, ktorý naozaj používam veľmi rád. Na fotkách s potokou, kde máte zelený mach, zelené skaly, rôzne takéto krajinky, ako je táto plná nejakých zelených lúk pri západe slnka alebo pri východe slnka. Veľmi, veľmi pekne to tam funguje. Pozrieme si ďalší filter, ktorý používam a ktorý tu určite použijeme. A sú to vlastne ako keby dva filtre. Glamour Glow a Sunlight. Obidva sú z môjho pohľadu čosi podobné ako Orton efekt. Keď si skúsite dať do Google Orton efekt, tak uvidíte, čo Orton efekt dokáže. Je to spôsob úpravy fotografií, kedy vlastne z dvoch rovnakých vrstiev jednu rozmažete, pridáte tam extrémne veľa kontrastu a saturácie a potom tieto vrstvy zlúčite spôsobom, že z tej rozmazanej a z tej presaturovanej tam zostane iba taká jemná žiara a dodá to takú veľmi peknú náladu celej tej fotky. Dá sa to robiť manuálne, nájdete na to rôzne tutoriály na YouTube. Ja už tento Orton efekt nepoužívam, hlavne odkedy som zistil, že filter Sunlight a filter Glamour Glow ich veľmi dobre nahradzajú tento Orton efekt. Takže ukážeme si najprv Sunlight. Skúsime si ho vypnúť a zapnúť, aby sme videli, čo to robí. Vidíme, hej. Celý ten filter dá takú ako keby žiaru, takú trošku čarovnú náladu tej fotke. To, čo ja primárne veľmi tu nešahám do veci, ako je sila toho svetla, jas a kontrast. To, čo väčšinou mením, je teplota farebná, alebo farebná teplota, pretože tu sa mi to zdá napríklad zbytočne trošku do tepla to svetlo, takže ja si ho určite posuniem viac do studených farieb. Áno, to už je lepšie, môžeme si to skúsiť ešte viacej. Trošku menej takto, hej. A väčšinou vleziem do tejto saturácie, pretože vidíme, že ona je automaticky nastavená na -10. Ale ja ju chcem naspäť, ja tie farby mám rád, boli tam pekné farby, tak prečo by som mal o nich prísť. A teraz prichádzame k bodu, že opäť ja tento filter nechcem aplikovať napríklad na oblohu, na tieto časti, takže zase si použijem iba to,
to, kde to chcem použiť. Hej? Napríklad ja chcem zvýrazniť toto svetlo, ktoré odtiaľto pekne šlo, takže ja si kliknem iba na túto časť. Určite chcem zvýrazniť tie stromčeky. Vidíme, čo to robí? Aj toto svetlo z boku, aj na tej tráve. Hej, ten strom veľmi nechcem, lebo on je už aj tak celkom prežiarený, takže ja by som nechal tak, ako je. Môžeme si pustiť ešte takto. Hej. Takže teraz, keď si ho zapneme a vypneme, tak vidíme, čo to robí. Pridalo to také veľmi pekné svetlo z boku. Nepoužil som ho celoplošne, ani som ho celoplošne použiť nechcel. Takže máme vlastne použitý Sunlight. Teraz si ešte ukážeme, neviem, či ho tam aj použijeme, a to filter Glamour Glow. Robí niečo veľmi podobné ako Sunlight, akurát to robí v takom trošku temnejšom móde. To znamená, nepridáva toho slnečného svitu tak veľa, skôr to dáva do tmavých tónov. Zase prvé, čo si dáme, si saturáciu dám naspäť na 0. Hej, a teraz si ukážeme, on tu pridáva, tu máme možnosť glow. A keď hýbeme s týmto, tak vidíme, čo to robí. Hej. Zase ono to trošku ako keby blúrne, alebo teda rozmaže, ale v tomto prípade to aj trošku stmaví. Hej. Zase si môžete povedať, že OK, celkom sa mi to páči, ale nie určite na celú fotku, tak môžem to použiť. Možno opäť na tie stromčeky. Môžeme si tu zase ešte trošku pridať na tých stromčekoch tú saturáciu. Pozrieme sa, ako to vyzerá sa a bez. Áno, myslím, že celkom fajn. Hej. Môžete si to skúsiť pridať, chceme nejakú tmavšiu dramatickú oblohu, tak môžeme to pridať aj na oblohu. Zase nie tu, kde ju chceme mať trošku svetlejšiu. Hej, čiže dajme tomu, toto je príklad, ako vieme použiť ten filter Glamour Glow. Posledný filter, ktorý používam, je Skylight filter, ktorý trošku dáva také pekné farby, ako keby západu slnka, ale najmä vtedy, keď tie farby neboli dostatočne výrazné. Ja si myslím, že tuto to nebude potrebné, ale ukážeme si, že do akých tónov nám to pomôže. Hej, toto je totálny extrém, vidíme, ale môžeme si to spraviť jemnejšie, áno. Vidíme, tu mi to vôbec nechýba momentálne, hej, ale pri niektorých fotkách, kedy tie farby možno neboli až také výrazné, bol trošku opár, síce bolo svetlo, ale nedalo tak vyniknúť farbám, tak niekedy toto vie použiť. Ale toto určite nepotrebujeme, takže dáme krížik a tento filter nepoužijeme. Hej, čiže ukázali sme si, ktoré filtre ja používam. Samozrejme ideálne je vyskúšať si všetky, uložiť si ich medzi svoje obľúbené a pri každej fotke, kým ešte neviete, čo ktorý filter robí, tak si ho vyskúšať, použiť, nepoužiť. Viete ho použiť iba lokálne na niektorú časť, čo je naozaj výborná vec. Keď klikneme OK, tak vlastne Nik Collection si spraví novú vrstvu a všetky úpravy sa spravia do novej vrstvy, čiže sa nemusíte ničoho báť. Vo výsledku si ešte aj viete nastaviť krytie tejto vrstvy a intenzitu tých úprav. Takže klikneme OK. Takže tu nakoniec vidíme, sa nám vytvorila nová vrstva Color FX Pro, ktorú si viem samozrejme vypnúť, zapnúť, viem si porovnať teda výsledok a viem si nastaviť jej krytie. Keď sa mi tie úpravy zdajú možno trošičku silné, tak si ich môžem stiahnuť. Takže takto by sme použili Nik filtre na fotku z povrazníku. Teraz si ukážeme druhú fotku, aby ste tiež videli, ako to používam pri tých potokoch. Čiže opäť ideme filter, Nik Collection, Color FX Pro, otváram, že mám otvorené Nik Collection, mám otvorené svoje obľúbené filtre a tu presne viem, ktoré použijeme. Prvý určite použijeme polarizačný filter a to, čo som spomínal pri fotke predtým, ako pekne to vie pracovať s tým machom a s tými zelenými farbami, tak si to môžeme tuto ukázať. Vidíme, keď to postiahneme do extrému, ako krásne to tú zelenú vysvieti. A musím povedať, to je na týchto filtroch úplne úžasné, majú perfektný algoritmus. Aj keď to dáte do tých 100%, nie je to stále nejaký extrém, má to minimálny dopad na kvalitu. Že tu kľudne si môžeme to potiahnuť, tú zelenú tu chcem, takže si ju môžem dať aj na 140%, veľmi pekne mi ju vyťahlo. Druhý filter, ktorý tu určite použijeme, a to bude zrejme aj posledný, ale ešte dáme aj pro kontrast, áno, a pozrieme si úpravu farebného nádychu, Correct Color Cast, čo mi to spraví. Vidíme, pekne to potiahlo. Možno, že tá voda naozaj bola trošku dozelená, zbytočne, takže ja si to trošičku potiahnem do tých studenčích farieb.
Super, tak sa mi to páči. A možno si zvýšime aj ten dynamický rozsah. Malinko. Trošku nám zvýši kontrast, prejasní nám tiene. Super, takto. Čiže dáme nový filter, alebo ďalší filter a ideme teraz na Sunlight. Tu špeciálne by som ten Orton efekt chcel dostať a ten Orton efekt je výborný na zjemnenie detailov tým, že on trošku rozmaže, trošku blúrne časť tej fotografie, tak nám trošku zjemní tie detaily, dá tam veľmi peknú takú žiaru a taký čarovný nádych tej fotke, ako keby z Pána prsteňov nejaký les. Takže dáme Sunlight. Zase na začiatku si môžete vypnúť, zapnúť, aby ste videli, čo vám to robí, vidíme, hej. A zase mi to ťahá trošku do tých teplých farieb, čo ja moc nemusím. Takže posunieme si teplotu farieb naspäť. Saturáciu by som nechal tak, ako je. Jediný problém, čo tu trošku vidím, že už sa mi táto biela príliš zlieva, tým, že tam mi pridáva aj jas. Takže ja si vyberiem tentokrát mínusový bod a z tej vody to dám jednoducho preč. Vidíme? Super, výborná vec, môžem si nastaviť veľkosť, keď to chcem len na túto vodu, nikde inde. Hej, a to by bola asi za mňa celá fotka spravená, čiže opäť klikneme OK, spraví sa nám nová vrstva. Tuto to máme v novej vrstve, Color Efex Pro, opäť si môžeme pozrieť, aké úpravy sme tam vlastne spravili, keď sa nám to zdá trošičku silné, môžeme si to dať jemnejšie, tie úpravy dáme krytie na 70% a máme vymalované. Zlúčime vrstvy, ukladáme fotku, za mňa fotka upravená. Toľko asi k Nik Collection a konkrétne k sade presetov Color Efex Pro. Odporúčam každému, je tam 30-dňová verzia, stiahnuť, vyskúšať. Ak sa vám to bude páčiť, počkať na Black Friday, zakúpiť. Výborná vec, jednoznačne pre každého krajinára.